Ak si púšťaš toto video, asi vieš, čo je to valgozita dolných končatín. Na slovenskom Google, hej, je to nejaké vbočenie kolien, mimochodom. A dá sa s tým niečo robiť cvičením. Anglický Google rozlišuje valgozitu a dynamickú valgozitu. S dynamickou valgozitou niečo spravím cvičením. To si povieme za chvíľku. Link na článok, odkiaľ mám teda tie fotky, to bude všetko pod videom, môžete si to pozrieť. A vlastne je tam aj ukázané, ako sa meria ten uhol a jedno s druhým. A čo je ale dôležité je to, že pozrite sa napríklad rozdiel stehennej kosti, aké má zakrivenie. Na druhej strane rozdiely na holennej kosti ohľadom zakrivenia. Čiže keď ja mám kosť na kosť a budem to mať napríklad takto, dajme tomu, že toto je rovno, a tá valgozita bude niečo takéto, ako môžete vidieť aj tie nohy, alebo tu na tých ľudí. No, som zvedavý, akým stretchingom alebo posilnením sa to dá akože zmeniť. Stretol som sa s x ľuďmi, ktorí akože plochá noha jedno s druhým. To je to isté. Jednoducho veľmi málo ľudí má tie valgózne kolená alebo valgózne dolné končatiny. Skôr je tam len o tom, že v bedrovom klbe nejakým spôsobom tie rotátory, ktoré majú akože krútiť tú nohu von, nekrútia, nechávajú to ísť dovnútra. Toľko z môjho pozorovania. Ukážeme si nejaké praktické príklady. Prvý taký príklad, pozrite sa, ako stojím, snáďte vidieť aj cez tú trávu. Mám tu nejakú líniu, koleno, špička. Idem krok, vidíte koleno, tak dvihnem tú nohu, to koleno mi ide rovno dopredu. Ak máte akože s tým problém, o čom hovorím, to koleno pôjde sem. Dám sa takto kolmo na tú kameru, nech to je lepšie vidno. To koleno pôjde sem. Následne, ja samozrejme nebudem dokračovať takto. Áno, samozrejme, že nie. V členku spravím toto, zrušil som si klembu a idem. Špička dopredu, koleno do strany. Ďalší taký testík, hlavne pre ženy. Vstávam zo stoličky, ja to teda nemám. Vstávam zo stoličky, čo urobia kolená, ak urobia toto. Máte problém, ktorý popisujem. Pre tých výkonnejších ľudí mám činku na chrbte, idem si drep, spravím drep, zastanem, sekunda, dve a idem hore. Pokiaľ mi tie kolená nešli k sebe, tak ste na tom veľmi dobre. Problém máme popísaný, pozrime sa na to, čo s tým. Robili sme nejaké abduktory na zemi. Ešte pripomínam, že všetko bude v popise pod videom. Ako super začať dvíhať nohu na zemi, aby sme vedeli aspoň, čo od tej nohy chceme. Potom samozrejme už prejsť radšej k tým veciam, čo sme robili s kettlebellom. Aj na prázdno je to fajn, na prázdno je to stále lepšie ako nič. Samozrejme zaradím kettlebell alebo nejakú externú záťaž. Už tam musí dôjsť k nejakej integrácii spodku s vrchom a tým pádom máme komplexnejší pohybový vzor, ktorý nám rozvíja viacero svalových skupín. Pretože to, že dnes nemám problém s ramenom, neznamená, že s ním nemôžem mať problém za rok alebo za dva vzhľadom na nejakú inaktivitu. Ono proste je potrebné si uvedomiť, že z hľadiska svalového sa ako dá niečo robiť. Z hľadiska toho, že sú tam fakt nejaké deformácie, vrodené vady, ty kosti, klby, ja neviem, čo tam je všetko, chrupavky, ako tady funguje stretching, yoga, rehabilitácia, cvičenie, to na to nefunguje. Toľko teda prvý taký dodatok. A druhý taký dodatok je ten, že veľmi často, ako
sa nedá určiť voľným okom, či je to spôsobené niečím svalovým, alebo fakt tam je nejaká degeneratívna zmena. Čiže vždycky je napríklad vhodný aj ten rentgen. Jedno také odporúčanie moje úplne na záver. Viem, že mám dynamickú valgozitu, robím na tom, vyradím aktivity, kde nejak výrazne budem zaťažovať tie dolné končatiny, beh, cyklistika a pod, pretože tam výrazne zaťažujem aj jednoducho tie kĺby. Hlavne teda kolenný. Počase sa mi to zlepší, už sa k tomu navrátim. V prípade, že by som mal nejakú tú genetickú valgozitu, že mám fakt krivé kosti, radšej by som sa válal v bazéne a ako keby tie veci na suchu by som vyradil, pretože mi tá noha trošku dlhšie vydrží. To však neznamená, že keď budete robiť nejaké tie aktivity na suchu, so zapájaním dolných končatín, že si ako zničíte kĺby. Aj fajčiari sú, ktorí nemajú rakovinu plúc. Vidíme sa na budúce.